Kde si sa robil? Davidko? Svetielko. Svetielko sa zapálilo. Vidíš, ona odtiaľ vzala tiene, keď si tak zoberieš, lebo tamto je pozadie úplne tmavé, že to nejak tak... To pozadie úplne vybielila. No poď. No poď. Svetielko. Ahoj. Čau. Čau, David. Čau. No poď, vreškuň. Kuky. No poď. No, svetlo, svetlo. No poď. Ale ideme jak rýchli. No. Ide zahrať niečo na gitare? Áno? Ideš, no poď. Brm, brm, haň, brm. Áno, krásne. Krásne. Odchod. Davidko? David. David. Pozri, kocka. Hop. Davidko? A aký budeš veľký? Jú, šejky.